Včelári, nie každé invertné krmivo je vhodné pre včely. Ako si teda vybrať? Rozdielme si ich do dvoch kategórií podľa spôsobu výroby. Prvá je enzymatické štiepenie a druhá je tepelné štiepenie. No a tam je celý zádrhel, pretože pri lacnejšom tepelnom štiepení vzniká v inverte HMF, to je hydroxymetylfurfurál, ktorý je pre nás neškodný, ale pre včely je život ohrozujúci. A pri enzymatickom štiepení, ktoré je síce drahšie, ale v procese výroby sa invert nezohrieva, takže tam nevzniká HMF a preto sú tieto krmivá vhodné na použitie vo včelárstve. Teda nie je invert ako invert a na to by ste si pred kúpom mali dávať pozor. Krmivá vo včelárskych obchodoch, tak ako aj naše, by mali byť certifikované, kde by výrobca pri každej várke mal garantovať zloženie a aj to, že v krmive nie je HMF. Takže naše krmivá, či je to od tohto výrobcu alebo od tohto výrobcu, sú certifikované, priamo vyrobené pre potreby včelárstva, takže vy presne viete, čo kupujete.